za mnou je teraz Vičkin barák, takže tam je Vička, dúfam, že ma neuvidí. Sakra, bežím. Keď chcete vedieť, čo tam je, tak dajte odber a like. Ona tu má taký elixír. Tak, toto je sila. No, že tu tam nepríde. Ale ak si môžete pozrieť, je tu elixír. Taký červený. Lenže to nie je veľa plnej krvi. Takže idem sa na ňu pozrieť. Shodím ju do bažiny. Fuj, poď. Utekám. Jau, to bolí. Umýjem sa rýchlo. Ono to nie